Zoznámte sa s PlayStation Vita, aktuálnou novinkou z rodiny prenosných konzol, ktorá sa v týchto dňoch dostáva na pulty obchodov v dvoch príchutiach. Wi-Fi verzia za 249 eur a drahší 3G model kúpite za 299 eur. Nasledovník PlayStation Portable nabral nielen na váhe, rozmeroch a výkone, ale aj ovládacích prvkoch, konektivite a patrí medzi zariadenia vytvorené spolupráci s hernými vývojármi, čo samo o sebe sľubuje kvalitné herné zážitky. Štvorjadrový procesor a 512 MB pamäte isto súhlasia. Poďme sa na Vitu pozrieť zblízka. Na čele narazíte na dve priesvitné tlačidlá L a R, reguláciu hlasitosti a power tlačidlo. Dvojica analogov bola vlhkým snom nielen hráčov, ale aj tvorcov hier. Sú mimoriadne presné, majú výbornú odozu a s palcov sa nešmíkajú vďaka zapustenému pogumovaniu. Vita má hneď niekoľko dvierok, za ktorými sa nachádza konektor pre rozšírenia, zatiaľ však neboli žiadne ohlásené. Hneď vedľa nájdete slot pre pamäťové karty, na ktorých sú distribuované hry. Zo spodnej strany sa vklada povinná pamäťová karta pre uložené pozície, hry, videá a hudbu a na pravej nájdete slot pre SIM kartu, ak máte 3G verziu. Sony sa rozhodla upustiť od systému Cross Media Bar použitom v PlayStation Portable a v PlayStation 3 a nahradilo ho rozhraním nazvaným Live Area je inšpirované na prvý pohľad smartfónmi. Môžete mať 10 hlavných obrazoviek po 10 ikoniek, meniť pozadia na každej z nich a presúvať medzi nimi aplikácie. Pod sebou sú obrazovky s ponukou, vedľa seba sú zoradené zase bežiace programy. Prepínanie medzi nimi aj navigácia v menu je mimoriadne rýchla, intuitívna a doplnená rôzne animácie naťahovania, keď dorazíte napríklad na koniec zoznamu. Každá aplikácia má svoju Live Area kartu, ktorú si vývojári môžu upraviť podľa seba. Nájdete tu obyčajne priamy prístup do PlayStation Store, manuál, preklik na domovskú stránku hry alebo ovládanie hudby. Jednou z najväčších slabín VT je dvojica VGA kamier. Kvalita obrázkov v rozlíšení 640x480 je mizerná a v dnešnej dobe megapixelov pôsobí archaicky a štrúfalo. Kamery sa hodia pre videočet cez Skype a prekvapivo dobre zvládajú aj Augmented Reality hry, fotkami sa však pred priateľmi radšej nechválte. Ale ani interface a multitasking nie je taký, aký si predstavujete. Povedzme, že chcete poslať niekomu obrázok z Uncharted a keďže Vita umožňuje robiť snímky počas hrania, možno to budete robiť často. Otvoríte galériu, nájdete obrázok, kliknete na Send a Vita si vyvolá aplikáciu Group Messaging a až to môžete správu poslať ďalej. A tak je to so všetkým, aj s priateľmi, ktorí sú schovaní za ikonkou alebo s notifikáciami, ktoré sú nezmyselne segmentované medzi hlavné, trofeje a tie, ktoré súvisia priamo s hrou. A keby ste sa rozhodli náhodou brousovať na internete, obrňte sa trpezlivosťou. Prehliadač nepodporuje flash a stránky aj po natiahnutí do pamäte sa neustále prekreslujú pri skrolovaní a priblížení. Naopak jednou z veľkých predností je funkcia NIR, ktorá sleduje, kto sa nachádza vo vašej blízkosti, aké hry hrá, ako ich hodnotí a čo práve robí. Je to milá funkcia, ktorej plný potenciál sa ukáže s väčšou koncentráciou majiteľov Vita, ktorí môžu po sebe zanechávať digitálne stopy v podobe víziev, traťových rekordov alebo darčekov. Klenotom PlayStation Vita je samozrejme prekrásny 5-palcový dotykový OLED display s vynikajúcim kontrastom a neuveriteľnými pozorovacími uhlami. V noci budú vytekať farby z okrajov, na priamo slnku však hrať neodporúčame, farby blednú a vytrácajú sa s nimi aj detaily, ostatne ako u každého telefónu, prípadne tabletu s leskou povrchovou úpravou. PlayStation Vita bola stavaná pre hranie hier a aj taká pecka ako Uncharted sa dá ovládať dotykom, Little Deviant zase využíva zadnú dotykovú plochu pre deformovanie terénu prstom. Neviete, kde máte prst, ale je to netradičné využitie ovládacej schémy podobne ako zapojenie senzorov pre ovládanie mnohých ďalších hier. Vita si poradí s každým typom ovládania, a to bez viditeľnej odozvy alebo oneskorenia. PlayStation Vita je v prvom a poslednom rade herné zariadenie. So sociálnymi funkciami zápasy a problémy jej robí vykonávanie viacerých vecí naraz, ale hranie je luxusné ani keby ste hľadali, Nenájdete vybavenejší prenosný systém s tak ostrým obrazom, ktorý vám dokáže ponúknuť kvalitu a komfort konzolových hier kdekoľvek sa budete nachádzať.